Poďme ale na úradnickú vládu. Keď šikanovali ľudí, pán moderátor, v súvislosti s covidom, tak ľudia naozaj sa obracali na prezidentku a žiadali ju, aby zasiahla. Neurobila nič. Dokonca ešte robila reklamu očkovaniu, keď hovorila, že očkovanie je sloboda. Dobre vieme, čo je s očkovaním všetko spojené. Aby som uvedol milión iných dôvodov, keď ľuďom nadávali médiá, že sú dobytok a svine, ktoré majú kvičať na bitúnku od bolesti, keď sa nechcú nechať zaočkovať, nepovedala nič. Keď bolo treba zvolať referendum o predčasných voľbách, tak ho zmarila. Ale keď bolo treba podpísať zmluvu s Američanmi, tak ho podpísala za minútu. My máme na to svoje názory. Pavico. Ja sa nebránim tomu. Dobre, ja sa nebránim. Je to váš názor, ja vám ho nevyvraciam. Len chcem teda povedať, že pravidelne sa prezidentka počas pandémie stretávala s odborníkmi, konzultovala tú situáciu. Takže len to. A čo sa týka samozrejme referenda, ktoré ste organizovali vy, tak využila len svoje kompetencie, ktoré mala, aby sa obrátila na ústavný súd. Vy ste sa ako právny. Vy ste sa ma spýtali na názor. A teraz mi vyvraciate ako obyčajne. Teda musím zastúpiť aj niektoré argumenty prezidentky. Môžete samozrejme reagovať. Vy ste to niekedy urobili, keď tu ja nie som, keď všetci mi nadávajú tieto relácie, ktorí nepoviete ani pol slova. Pán Fico teda hovoril o tom, že ste možno nezvládli komunikáciu, adresoval to konkrétne teda prezidentke. Možno tá otázka je na vás, pani Remišová. Teda nie je čas na nejakú sebareflexiu počas tých covidových časov? Či ste tú komunikáciu zvládli? Či ste rešpektovali aj nejaký iný názor, ako bol ten štábny? Či v rámci očkovania ľudia teda dostali dostatok informácií? Či tam nebol ten pretlak toho, aby sa išli dať zaočkovať bez toho, že sa prihľadalo nejaké vedľajšie zdravotné rizika. A samozrejme aj ten postup, či to už bola štátna karanténa, ktorá bola protiústavná, lebo to ústavný súd sa v tejto oblasti vyjadril. Samozrejme, celá kampaň a podobne. Máte nejaký taký pocit, že ste ako vláda možno túto komunikáciu smerom k ľuďom nezvládli? Pozrite, určite každý, kto robí aj chyby, ale čo myslíte, akú komunikáciu? Lebo my sme určite nikdy nešírili také blúdy ako pán Pellegrini, keď sedel v jednej najsledovanejších relácií a ako riešenie celej covidovej krízy navrhoval, aby ľuďom posielali poštou do schránok ivermektín, liek na očervovanie zvierat. Tak takéto blúdy my sme určite nešírili. No. Ale v prípade, dajme tomu, zásahu do tých ľudských práv. Napríklad, keď ústavný súd sa vyjadril, teda, že to bolo protiústavné. Ako ste narábali s tým najcennejším, čo ľudia v podstate majú, a to sú ľudské práva, tá sloboda. Samozrejme, majú garantovanú v ústave. Teda, že či ste sa toho chopili naozaj spôsobom takým, ktorý teda bol správny. Pán moderátor, vy tu teraz naznačujete čo? Že očkovanie nefunguje? Ja alebo že sa ľudia nemali očkovať? Alebo však povedzte, že čo by ste robili ináč? By ste neočkovali ľudí? Rúška by nemali nosiť? Lebo viete, to boli opatrenia, ktoré fungovali vo všetkých krajinách Európskej únie. Ja som sa pýtal, či ste nepodcenili tú komunikáciu. Či ste všetko urobili správne a či sa to nedalo urobiť inak? To je celé, čo sa pýtal. Pandémia, takáto pandémia, ktorá tu bola, tak bola vôbec prvýkrát od za 100 rokov, čiže bolo to pre celú Európsku úniu, to bolo niečo úplne nové, čomu čelili všetky vlády v Európskej únii. Vôbec to nebola príjemná situácia, ľudia boli frustrovaní, ľudia boli unavení, ale čo môžem povedať a na čo som naozaj hrdá, že sa nám podarilo zabojovať a zachrániť každé jedno pracovné miesto. Lebo čo bolo v tom čase ohrozené, keď bola zavretá celá ekonomika a pán Pellegrini, však povedzme si to tu, keď sme nastúpili do vlády, tak deň predtým, hoci bol jedno úmrtie, zavrel všetky školy a zavrel celú ekonomiku. Čiže Slovensko v podstate on zavrel. Ano, čiže my sme situácia. Zabojovali o každé jedno pracovné miesto. Nezamestnanosť máme prakticky rovnakú ako pred pandémiou, ak nie nižšiu. Aj to, že sme vybavili zmenu európskej legislatívy tak, že sme mohli použiť eurofondy práve na záchranu pracovných miest. Na rozdiel od krízy, ktorú riešila vláda Smeru, finančnej krízy, kedy vyrobili 150 000 nových nezamestnaných živiteľov rodín a hospodárili s trojnásobným deficitom, ako sme mali my minulý rok. Takže to sú tie výsledky. Sa to pýtal len v kontexte toho, že teda práve od tých covidových časov je spoločnosť polarizovaná, je rozdelená. Môžem krátku reakciu. Myslím, že sa nemýlim, ale ma opravte, ak sa mýlim, ale generálna prokuratúra prešetruje trestnoprávnu možnú zodpovednosť pri riadení covidových opatrení. To len naznačuje, že nie všetko je absolútne v poriadku. Pani kolegyňa, chcem vám povedať, že
Už teraz vychádzajú oficiálne správy, ktoré potvrdzujú, že ste namíňali zbytočne miliardy. Nakoniec čítal som možno pred 3 alebo 4 hodinami takú analýzu, neviem, či to práve nie je už teraz vláda v demisii pána Odora, ktorá z neho prišla. Máme tu 20 000 zbytočne obetí. 20 000 ľudí zomrelo úplne zbytočne len kvôli tomu, že ste tú pandémiu nezvládali, šikanovali ste ľudí, nutili ste ich dokonca často na izoláciu. Prijímali sa opatrenia, na ktoré boli totálne neefektívne. Za týchto podmienok chcem skonštatovať, pretože nechcem, aby táto relácia bola znovu o pandémii, že pokiaľ ide o pandémiu, a tým končím, pokiaľ ide o pandémiu, a my to máme v našom volebnom programe, ktorý sme pripravili v časti Demokracia a právny štát, chceme, aby sa po parlamentných voľbách prešetrilo hospodárnosť nakladania s finančnými prostriedkami, zodpovednosť konkrétnych ľudí za riadenie pandémie, zodpovednosť konkrétnych ľudí za tých 20 000 zbytočne mŕtvych. A tá zodpovednosť musí byť vyvodená. Či to bude zodpovednosť právna, morálna, etická, to už je druhá vec, ale musí slovenská verejnosť dostať komplexnú správu o tom, čo sa tu dialo. Ako sa kradlo pri nákupe zdravotníckych pomôcok, ako sa zbytočne kupovali veci. A my si myslíme, že treba, pán redaktor, povedať aj to, že verejnosť si zaslúži vedieť aj to, čo robila Európska komisia, napríklad v súvislosti s nákupom vakcín. Čo je s tými vakcínami? Veď expirujú, to sú za desiatky miliónov eur zbytočne vyhodené peniaze. Európska komisia urobila najväčší obchod s vakcínami v histórii, a to tak, že predtým si šéfka Európskej komisie von der Leyenová písala tajné SMSky so šéfom Pfizeru. A keď sa na to pýtajú europoslanci, bola to nová situácia. No, takže... bola to no... Áno, krátka reakcia, lebo pán Fico, pána Fica, ja nechávate rozprávať pomaly. Ale vás nechávam, pani Remišová, rozprávať. Ja chcem... od začiatku relácie tu rozpráva pán Fico. No. Takže len krátka reakcia. Taký pocit, je to váš pocit? Ja považujem zneužívanie smrti ľudí za ten najodpornejší politický hyenizmus. Pretože teraz by sme tu mohli rozprávať o tom, koľko ľudí zomrelo za to, že ste nakupovali predražené CT-čka. Že nemohli ísť na magnetickú rezonanciu, že boli predražené CT-čka, že ste krádli v zdravotníctve od rána do večera a ľudia nedostávali zdravotnú starostlivosť. Čiže keď to takto ideme robiť, tak ale ja to odmietam, pretože naozaj toto považujem za absolútny politický dno. Prepáčte, pani Remišová, ale v žiadnej teda západnej krajine, aspoň teda od nás v rámci Európskej únie, nikde tak opozícia nekladla teda prekážky vládnej moci, čo sa týka opatrení. Tým, že ste napríklad čo? Podstate, že sme mali iný názor? Mali ste iný názor. Pán redaktor. Ale či aj vy necítite nejakú zodpovednosť za to, že dajme tomu za tých 20 000 smrtí, o ktorých hovoríte? Toto je ten problém, ktorý tu máme väčšine na Slovensku, že vy zakazujete iný názor. Ak niekto má iný názor, tak automaticky je extrémista, má byť vylúčený zo spoločnosti. Čo je na tom extrémne? Prepáčte, ste na mňa zaútočili, musím na to zareagovať. Zaútočili ste, povedali ste, že napríklad tým, že sme mali iný názor, sme vraj marili vláde dobrú prácu. Aká dobrá práca, keď zbytočne sa prizná, že zomrelo 20 000 mŕtvych? Prepáčte, aká zbytočná práca, nechajte ma dokončiť. Aká zbytočná práca, keď sme preukázali prepojenie firiem, ktoré nakupovali zdravotnícke pomôcky na konkrétnych politikov? Aká zbytočná práca, keď sa ukázalo, že tie testovania, to bola absolútna hlúposť, ktorá skôr viedla k obrovským problémom so zdravím a nie k pomoci. A uvediem ďalšie, prečo my nemáme právo hovoriť o tom, čo sa deje na európskej úrovni. Máte právo. A prečo nemám právo povedať, počkajte, a prečo nemám právo povedať, že mám iný názor na očkovanie? Dobre, poďme ďalej. Povedať, že máte iný názor, čo škodíte. Samozrejme, nedohodneme sa, samozrejme, každý máte iný názor, ako to dopadlo. Určite v budúcnosti nejaká sebareflexia alebo nejaká reflexia, čo sa týka covidových časov, príde, poďme.